sa určite aj ona, priznám sa, že aj ja. Andrejka, môžem poprosiť túto kúsok bližšie, aby vás bolo vidieť. Tak. Nuž a Andrejka, my sme, a nie tak my, pre vás pripravili ešte jedno prekvapenie, ktoré sa tu objavilo v priebehu dnešného večera. Inštitút estetickej medicíny vám chce darovať poukážku na prípadné skrášenie alebo len tak kozmetiku, alebo jednoducho ako chcete využiť túto poukážku, ktorú vám teraz za Inštitút estetickej medicíny alebo v zastúpení prichádza odovzdať veľmi vážny človek, samotný majiteľ vydavateľstva Media Vision, dámy a páni, pán Martin Velecký. Ja sa trošku zdýchnem, lebo toto je tu na úzko. Martin prišiel v zastúpení majiteľky Alenky Palovej venovať poukážku od Inštitútu estetickej medicíny, poukážku v hodnote 300 € na akékoľvek využitie. Priznám sa, bol som sa pozrieť v tomto inštitúte aj ja a je tam úplne všetko. Od dámskej kozmetiky cez nechtový dizajn až po normálny klasický butik. Môžete to minúť na čo len chcete, Andrejka. Každopádne sú tam príjemní ľudia a potešení.